Priatelia, senzační boli spolu, ladilo im to. Som zvedavý, v akej nálade prídu do štúdia. Privítajte ich, prosím, prichádza Benny Mako. Ejha. Samozrejme, takto Tono. Benny, Benny, ahoj, čas. Som rád, že si tu. Ďakujem. Rád ťa vidím. A ja teba. Mako, vítaj opäť v siedmom nebi. Ty to tu už máš natrénované trošku, ne? Tono, ahoj, čau. Ahoj, Miloš. Som rád, že si tu. No, ja som rád. Že ste našli tú silu a všetko. Poďme si sadniť, nech sa páči. Ďakujem. Ahojte. Benny, asi prvé, čo ti chcem povedať, že nesmierne ťa obdivujem a skláňam klobúk, ako zvládaš tie proste svoje životné prekážky. Keď som počúval od tvojho otca, aký ťažký boj to už bol na začiatku tvojho života, a ty si to starý dal. Dal som. Dal to. Ja som... Rozprávali sme sa o tom, že nebyť operácie nožičiek, tak ty nechodíš. Áno, je to tak. Benny, ty si to dal. Áno, dal. A ja som sa úplne náhodou pred nejakým časom stretol s tvojou pani učiteľkou a ona hovorila o tom, aké komplikované je pre teba písať napríklad. Áno, je to. A vieš, čo mi povedala? Čo? Bilo, on píše najkrajšie striedy. Benny, ty to dávaš, ten život. To je dobré. A hovorím to v neposlednom rade preto, že ja viem, že prežívaš ťažké obdobie v súvislosti so stratou tej, na ktorej ti tak záležalo. A. Napriek tomu ja ti veľmi želám, aby si to opäť dal. Aby ťa i táto vec posilnila a môžem ti poradiť ako budúcemu, alebo teda vlastne už súčasnému youtuberovi niečo? Áno, môžete, kľudne. Tak ja ti chcem poradiť, že skús sa zamyslieť nad tým, že či by si nechcel spraviť aj nejaké YouTube video na pamiatku a na počest tvojej mami. Áno. Vieš, chcel by som. Chcel by si. Chcel by som. Dala ti veľa tá žena a myslím si, že keď teraz spravíš nejaké YouTube video, ktoré budeš pozerať možno o 5, 10, 15 rokov, tak pre vás všetkých bude veľa znamenať.